Ucinando, chat. Ucinando, es mía. Kde je tá svíňa šedá? Pri Peťovi, či pri papo, pri Pepovi. Poď sem, lebo prídeš len z úrazu. Poďme. Šupi to. Čauko, čauko, čau. Tu na čače. Čauko. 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 Urob. Čauko. Čo urobíš? Čo? Čauko, čau. A čo máš pazúrika, Lukáš? Čúračku máš? Čo? Čauko, čauko. Ma nehry, som ti povedal. Čauko, čau. Čo? Čauko, čauko. Dobré ránko. Čo ty puk? Čo ty puk? Dobré ránko, poved. Čo? Čauko. Čauko, čauko. Čauko, čauko. Ešte urob. Čauko, čauko. Čauko, čauko. Kukuku. Čo? Krava. Krrrr. Čauko, čauko, čauko. Čauko, čauko, čauko. Čauko. Pahane, tá seka. To je svinia. Tak daj jej, králi, prostej. A to ucha. Paťa! Protivná riadu. Čauko, čauko, čauko. Čauko, kuku, kuku. Moji všiati krásni. Čauko, čauko. Čauko, čauko, kuku, kuku. Čauko, čauko, kuku. Čo? Čauko, čauko, čauko. Poďte psi kameru, na zrchu pomáha. Čo? Čauko. Čauko, čauko, ku, ku, ku. Čauko, čauko. Dobre, babiky, ja musím jeť. Nie, sa si mám vyzerať. Zapískaj, žofínke. Starky volá? Hej, Starky. Áno, tu. No ja riadím, Starky.